Mojsejta som ti povedala, tá nerob to, lebo keď to budeš robiť, tá ja to nebudem robiť. No teraz som si kúpil nové gate za 5000 eur. Tá 5000 eur, tá čo my máme na rozhadzovanie, tam my máme veľa peňazí, tam my máme aj telefóny, aj všetko. No ja mám taký črep. Tá, Za 50 eur. tá Braňo, tá môj telefón stá len 700 eur, to nič není, tá zahraj mi na gitaru. Tá neviem teraz momentálne nič. Tá ani ja teraz neviem momentálne, lebo sme popili trocha, no tá vypijem si, tá čo som nedávno ma Morika, pustili z protialkoholického liečenia a... To čo, tá vypij si, tá nie? Tá dobre. Tá daj si, tá bola čo si dali, tá rumko. Ako šla? Tá ja čo vám budem hovoriť, ja som Norika, mňa nezaujíma nikto, lebo si zapálim cigaretu, Kruňo, zober to na chvíľu, musím na chvíľku si odbeť. Asi to preruším, nie? Tá dobre. Prerušiť, alebo volá čo povieš? Povedz volá čo? Dovidenia všetci, preruš to. Takto to preruším, preruším to, za chvíľku som s vami naspäť. Tá kurva, skoro som to rozjebala, lebo som Morika, lebo som nešikovná. Tá na zdravie, Branko, na zdravie. Tá Kruňo, ne? Ja som zabudla, čo, ja mám mozog jak autogram, alebo čo? Kto to som zajebala? Ja neviem, Dúfam, že to nahráva, dúfam, že to nenahrávame len tak na piču materínu. Ale ma to zaštípalo. To ja som asi zvyknutý na to. A ešte si jebieme ja to. Na zdravie a šťastný nový rok. Už padol. No čo vám budem hovoriť? Ja to musím vypnúť.